Dobrý deň, vítajte v politike. Amerika má za sebou prezidentské voľby. So zreteľným náskokom vyhral Donald Trump, čo máme s Amerikou spoločná je rozdelená spoločnosť a že voľby dopadnú inak, ako sa píše v niektorých vplyvných médiách a ako predpovedá väčšina prieskumov. V Amerike to mal byť tesný súboj Trumpa a Harrisovej. Dokonca s tesným víťazstvom demokratky, no napokon republikánsky kandidát prevalcoval, čo sa dalo. Aj u nás posledné parlamentné voľby mali byť vyrovnané. Dokonca malo tesne vyhrať PSK a prezidentské Korčok. A tiež vieme, ako to dopadlo. Povedzme to konečne na plné ústa tak ako v Amerike aj u nás prehrala angažovaná a aktivistická žurnalistika. Ak sa nepoučíme, dopadneme ako média pred rokom 89, keď sa velebila komunistická strana. Zaostali vývoj, neudržateľná ekonomika, pričom všetci ľudia vedeli, že všetko je úplne inak, ako im je pretláčané vtedajším jedným názorom v denníku práca či rudé právo a túžili po zmene. U nás krátko pred prezidentskými voľbami prevažovali o jednom kandidátovi negatívne informácie, kým o druhom mierne pozitívne alebo len neutrálne. Ak dovtedy známa športovkyňa či v Československu uznávaný reper podporili kandidáta, ktorý to podľa mainstreamu nemal vyhrať, razom sa na všetky ich úspechy zabudlo a boli terčom mediálneho linču len preto, že nestáli na správnej strane. Nie je čas niečo zmeniť. Pristupovať ku všetkým kriticky rovnako a nelinajkovať voličovi, čo je správne a čo nie je. Ale nechať, aby sa každý rozhodol sám. Porazenými v amerických voľbách sú média. Alebo nielen v Amerike. Vítajte v politike.